Michelin. To ideme vážne plesknúť píka? Martin Lorenz. Bobby Orr je oko zlato. Tu je voľné. A tiež John Travolta. Pomoc, podkočkár, problémom! Keď ich nájdete, zavoláte mi. Nemôžem. A William Macy. Chcel som jej povedať niečo vtipné, ale napadli mi len vtipy od čiernych. Také napríklad. Divé svine. V útorok o 20:25 na Pluske.